a nie dneska. Po dvoch dňoch trošku nudného režimu. Kúpili sme si prvého mini pizzajny, ktorý aj ja neviem, on má si isté DNA, alebo ja neviem. On sa všetci normálne hýbu, sekajú. Ja nechápem, čo sa deje. Dobre, až sa uspal, že brainroty. Nie. Mám. Ešte tu prvé brainroty, že mám. Každopádne nemám. Čo je aj tak dobrá správa. Lebo potom by to bol cheat a musel by som robiť znova 2 účty. Dneska začíname v tejto hre. Robíme si prvý labyrinth. Keď sa to teda bude dať urobiť. Legendárky a mytiky budeme, viete čo, legendárky a mytiky budeme ignorovať. Nie, že bye bye. Bye bye, proste ich budeme ignorovať, čo poviem. Potom dneska vyšlo ešte na hlavný kanál jedno video. No, vlastne sa kúknite sami, že o čom je to, že o jakej hre to je. No, to už asi nestihnem. Moje vraciace schopnosti ma tam nepustili. Rino Toasterino. Ak už mám vybrainrotovaný mozog. A potom mám tu aj druhý účet. To je presne tu. Nepýtajte sa, prečo mám takýto skin. Ale proste sa nepýtajte. Ste dvakrát počuli ten pekný zvuk. Ten najpeknejší zvuk, na to ste teraz počuli. Som na samotnom serveri, lebo každý by mi bral hneď všetky veci. By som sa napojil na public server. A to predsa nechcem. Takže to je ten problém. Toto je tá vysvetlivka alebo dôvod, prečo som na samotnom serveri. Teraz by som trošku zainvestoval na Larila. Každopádne na to musíme ešte aj našetriť, samozrejme. Ale práve sme na našetrili, toto tak hodím. Pred chvíľou tu bol jeden Larila. No, vás. Kamo. Diamantový mini pizzajny. To si nemôžeme nechať. Ja to idem ešte miesto hneď jedno urobiť. Pôjde hneď sem dopredu. Tu sú dokonca dve. Larila. Ja mám ešte peniaz na toho druhého, takže ja ho idem kúpiť. Kamu Strawberry Flamingeli. Teraz budeme mať taký dialog, tak to radšej stopnem. No už máme dialog za sebou. Bol to pomerne krátky dialog, nebudem vám klamať. Tu máme money. Tuke money. Ináč pripovedz sa, ako to bol dialog. Práve vo zdraví. No, ja mu nič nebudem písať. Tu bude na tom serveri, nič mi nebude dávať. No, nič mi nebude dávať. Teba budeme potrebovať, lenže na teba si počkám. Na prvý rebirth ešte k tomu potrebujeme 1 milión. Áno, 1 milión potrebujeme na rebirth. Čo je sakra veľa. A trúlime rotuje práve.
Teba si zoberiem. Šimpanzíny. Teraz to chodia dobre brainroty, ale potom už to nebude to mať dlho. Máme tu svojho pípichývu. Potom si tu uvoľníme miesto na vzácneho hostia do našej bejsky, ktorý pôjde. Dokonca dvaja to budú. To je Tum Saur a Tripa. Tripitropy. Nemyslím tú veľkú rybu Secret, ale no proste tohoto. Tripitropy. Čo neviem, čo je ešte za fúr. Počkaj, Team Cheese. Čo sa spíše do čatu? Chcel robiť rituál, lenže to až po videu. Potom dôvod, prečo som tak tichý, je proste, že som tichý. Dobre. Team Cheese potrebujem do indexu, takže vymažem do 4, alebo viete čo, aj tých 5 noviny pizzaniny. Ešte, že to je také rýchlejšie. Okay. Budeme dokonca nebudeme mať na Team Cheese. Team Cheese. Tým sa dvaja. Zberáme si to opady féro. A sa nám zaplní ten index. Máme Team Cheese a teda tu bude to opady féro. To úplne posledná common. Tak to je... Počkaj, jak sa to volá? PP Corn sa mi zdá nejak tak. Ježiš, tam je tá svinina bombina. Som zobral svinina bombardina. Diamantová. Dobre, tu sú svinine bombardino. Teba vlastne budeme potrebovať vás dvoch. Svinine bombardino. Niečo ešte tuto medzi tým. Sa mi zdá, že bolo... No, tu je ešte niečo medzi tým, že to nikdy neuvidím. Lebo sa to tu nikdy neukáže. Svinina bombardinu máme, aj to opady féro. To je ďalší diamantové nigdy. Šéf Krabra, Kadabra. Pipi kiwi máme. Toho už nemusím ani riešiť. Do toho tam máme už jedenkrát na toho. Kamel dáva aj posledná come on. Oh, come on. OK. Asi to tu nikde nebude. Je vyloženie vidieť. Takže má to už jedinú možnosť, buď to je z Fuse Machiny. No proste to bude asi z Fuse Machiny. Čo vám poviem? Cena. What the fuck, neviem čo mne chce. Tripitropy.
Svinina bombardino zlatá. Takto hypopotámo. Bandito, bobrito. Avokadíny, antilopy. To je nová. To je nová z najbližšieho updateu. No nič, to asi bude z Fuse Machine, len ten, no. No proste viete. Máme tripy tropy. No. To bude asi teda z tej Fuse Machine. Budeme musieť obetovať našich najhorších braňotov. Tí sú presne toto. Nie. Túto štvoricu obetujeme. Ideme mať do indexu. Švác. Samozrejme to bude až ďalší diel, to vybereme, ale nie je úplne uveriteľné. Zase to trvá 3 hodiny, za kedy sa dostanem pri tú Fuse Machine. Tá Flora je taká pekná. Nie. It's cute. Tak sa pozrite, ako pekne. Dobre, to spustíme. Pipi korny, pipi avokádo. Tak ja neviem, čo to je za brainrota. Idem si to vyhľadať na Wikipédiu. No ľudia, už mi došlo, čo je tá posledná komunka, ktorá nám bude chýbať. No, bude chýbať. Lebo to je totiž eventové. Takže eventová komuna. Takže tu po pasiu nikde nevidíme, ale keď budem na evente, tak ju budem musieť zobrať z toho pásu. Je to Rakuiny Yandeliny. Bol na update, ale no už tam nebude. No ja neviem, či tam nebude. Ale s najväčšou pravdepodobnosťou asi vôbec. Hej. Takže no, nejak to budeme musieť vydržať bez neho. A pipi potato. Nejako normálne robí hliadku. Hliadku brainrotov, ktoré si berem. Tumbat. Avokadíny, antilopiny. Takže to je, mám také slang. Ale by si prdel. Budem si vybrať peniaze od mojich brainrotov, myslím. Že ste mi rozumeli, ale asi nie vôbec. Máme 36 000, takže kupujem teba a nekupujem. Lebo na teba nemá miesto. Takže vyhodím teba. A to už nestihnem. Paráda. A to je celé, čo teraz môžem napchať na moje bejsky. Jupi. Tak vyhodím týchto troch. Môžeme si zobrať kapučína, alebo toho perokelo, mokelo, lenže ja na ňu nemám. Brr. Tak si zoberiem teba. A traktorak barabum. Super, ja mám 8000, som zabudol. Moja hlava, čo vám poviem. Čo robíš? A za 2 dní toto bude preč. Možno. Alebo možno ten brainrot za 2 dní bude preč.
ktorého si vlastne teraz využijem. To je tiež možnosť. Dobre, vymazal som si pomaly asi tak polku bejsky a berem si Brother Patapima. Sice ho už mám, ale tak aspoň si potrebujem zarobiť peniaze. A niekto mi tu kúka bejsku. Ja počkaj, na čo ho vôbec plakám, keď budem ticho. Už budem ticho jak myška. Toto robí každý deň. Oh my god. No to musím mať peniaze. Poď. Rambo bandito bobrito. No, najlepší brn z celej bejsky. Tu máš moju fotku smrti. Len fotku smrti, lebo jeho to hneď ufne. Proste hneď potom pufne. Čo ste čakali? Mám vokodiny do miele, lebo nemám miesto. Počkajte, ja som mohol predať tohoto. Nie, tohoto. Brother Patapima. Si fakt niekedy pripadám jak čučumuču. On teraz zase čaká na avokadiny a antilopiny. Počkaj, teba si zoberiem. Frajerisko, teba si zoberiem do indexu. Hneď ťa potom predám. Potom si zoberiem trak barabum. To znie jak ten mím. Vypadni z mojej bejsky taktiež. A traktor, alebo nie, avokadíny gufo. Vítaj v mojej bejske. Ja neverím mojim očiam. Sigma Boy a Glorbo Fruto Drilo. Ja neviem, prečo sa volá Sigma Boy, ale proste sa tak volá. Brother Patapima. Bíny pícaniny. Svinine bombardinu. Upsi pupsi. Mama kupsi. Oh my god. Leru. A neviem, jak to vysloviť. Neviem, čo tu. Furt mile v tom čate. Pero lemon helno, toho by som si rád kúpil. Možno tu nemám peniaze. Nemám peniaze. Že dneska solidný diel. Ja ho zabijem. Ale zbijem si pre teba. Keby som tu paličku mohol po ňom chodiť, len nejde. Aspoň tu máme jeho figuru. Švocním ťa tým paličkou ešte raz. Upsi. Pupsi. A asi sme u konca videa. Jakub bude z toho natešený, jak cibula, bude z toho šťastný. Ono bude z toho šťastný jak cibula. A ja nie som šťastný jak cibula, lebo si nemôžem kúpiť bananiny. Ja sa s vami učím. U prvého dielu zo stylu Brainrot. Čauky uhorkými.